Ešte pred sviatkami sa Boris Kollár v rámci kladenia vencov na Slavine odfotil s príslušníkmi ruskej motorkárskej skupiny Noční vlci, ktorí sú známi ako fanatickí podporovatelia prezidenta Putina. Kollár na tieto výhrady zareagoval vyhlásením, že síce nekontroluje občianske preukazy ľudí, ktorí sa chcú s ním fotiť, ale že druhýkrát by to už neurobil. Nie, že by mi vadila fotka s nočnými vlkmi, to nie, ale ctím si jednotnú líniu zahraničnej politiky štátu, ktorá určite nejde týmto smerom. Inak pred rokom pozval Kollár, neviem si asi pamätáte, do Bratislave krajne pravicovú francúzsku političku Marie Le Pen, ovú. Tak tu by ste ľudové príslovie na neho platilo. Kto dva zajace naháňa, ani jedného nechytí. Tak toto by nás Marie mohlo uspokojiť. Tiež prišla na motorke. Vlčica. Ale viete čo, on je taká časovaná bomba, že tento Kollár, alebo chýba nám ten kapitán náš, no povedzme si úprimne. A on mal také, že nectil si politiku zahraničnú našu a s tým Ruskom neprestajne a šelijaké veci boli. No tak možno Kollár ho teraz, nie? Nie, tam je jeden si ctí. Tam je jeden drobný rozdiel, že on si ju ctí. Ako on si Milan povedal. A chvala Bohu, že sa mu toto stalo, lebo povedal to, čo bolo treba povedať veľmi správne, že si ctí jednotnú politiku naše zahraničnej a tak ďalej. Ano. No. Čo tento predchádzajúci, nebudem ho spomínať, čak už sme zabudli, ano. Hovorili, že treba na jednu, na druhú stranu a naši priatelia išli si tam chrbticu zlomiť, aby podal ruku diktátorovi Putinovi a tak ďalej. Čiže ono to je, tam je veľký rozdiel. Ctí, tak je dobré. Mám, akurát myslím, že sa mal odfotografovať na tých motorkách aj s celou rodinou. Tých motorek tam bolo dosť. Nie, toto práve, že veta, toto by som už druhýkrát neurobil pri Kollárovi, znie tak trošku divne, hej. Ale zase je pravda, že on to nikdy neurobil asi dvakrát, koľko má deti, ja neviem, 10, hej? Myslím, a možno, zatiaľ, no neviem. Možno, že každej povedal, že toto už druhýkrát neurobím, akože tebe a fakt to už neurobil, takže on drží slovo. Ako podľa mňa sa už neodfotí druhýkrát. Ale zase je taká zásada, že každé dieťa si zaslúži svoju matku. Ale. Takže možno toto držal kedysi Bolek a potom Bolek to porušil. To, a teraz sa nedávno oženil. No uvidíme. Správne, uvidíme, ako sa to bude ďalej s Borisom Kollárom vyvíjať. Koľko má ten pán Kollár svokier? To je teda obdivuhodné. Statočný chlap.